prichádza aj do Trnavy, do mesta Bielých andelov, do mesta, ktoré futbalom je známe, ktoré futbalom žije a dnes bude žiť tým medzinárodným. Takže trofej je u nás. Zastavujeme sa v 6. slovenskom meste. Môžete presne tak troška sa prejaviť, že sa nám to páči, že sme radi, že prišla. Za ňou prichádzajú muži Jamesa Bonda, ktorí budú strážiť tento klenot. Toto je zatiaľ len taký holý pohľad, áno, ešte potrebujeme to celé pekne obandážovať a ja potrebujem ešte urobiť jeden moment a ten je dosť podstatný a síce, že musíme nájsť človeka, ktorý sa s trofejou odfotí ako prvý. Nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché. Už sme fotili najstaršieho, fotili sme aj pani jednu, ktorá tiež už čo to pamätala, fotili sme najmenších účastníkov, teda detí.